Ešte raz? Ešte raz? Ešte raz? Stačí. Nie, že len keď bola malá, ona aj teraz je veľmi dobré dieťa, ale od malička bola veľmi živá, ctižiadostivá a veľmi zodpovedná. Ona, keď niečo robila, tak minimálne na 100%, to menej ako 100% nemohlo byť, lebo to pre ňu nebolo nič. A keď sa jej niečo nepodarilo, tak robila to dovtedy, kým to nebolo dobré a tak, ako si to ona predstavuje. Ona taká ctižiadostivá, že je svoje, čo si zaumieni, musí docieliť. Ja som vždycky učil trpezlivosť rúže prináša. Určite to niekedy príde. Keď to robíš na 100%, musíš to robiť na 120%. Je ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Hej, tie prvé súťaže, alebo ja neviem, tie, čo ja viem, krajské kolo a okresné kolo, alebo ja neviem to. To vravím, Dominika, to ešte nie je nič. Potom, keď to príde, vravím, samozrejme aj medzi kamarátkami musí byť tá zdravá rivalita. Hej, ako nie Dominika každého vyposlúchla, tá si zabudla myhalnice, tá si zabudla lepidlo. Dominika, poď a pritom zabudala na seba. Alebo ja neviem, tá kamarátka, že nepostúpila, sa rozplakala a Dominika súcitila s ňou. Vravím, Dominika, tam stop, áno, pr. Potom ideš ty, musí sa sústrediť, pripraviť, všetko bokom padá. Hej, kamarátky, buďme kamarátky, zostaňme, ale počkaj, ja nemôžem stále len doplácať, hej. To som jej ako dával, tá zdravá rivalita, alebo tá konkurenčný taký oni, aby to nebolo, lebo na tých pretekoch aj koľký tréner vraví, že dávajte si pozor na pitie, čo máte, hej, dajú vodu, aby vám tam dachto nehodil, pôjdete na doping, môže sa stať, že dachto zákerne vás môže, všeličo možné sa stáva, hej. A vravím, Dominika, aj moje heslo je dôveruj, ale preveruj, tá stredná cesta, zlatá cesta. Tu na slnko do očí akurát svieti. Ja keď som bola malá,
ja som chcela byť strašne doktorka. To bolo úplne, ja som frčala na všetkých takýchto lekárskych seriáloch. A možno to, že chcela som pomáhať ľuďom. A potom ma to prešlo na veterinárku. Potom som, to bola právnička. A nakoniec som skončila v ekonomike a v športe. Môj deň pred súťažou vyzerá asi tak, že ráno sa zobudím, po prípade idem takú tú kardioaktivitu rannú, následne raňajky, škola, vrátim sa zo školy, ide silový tréning, po silovom tréningu ide tréning voľnej zostavy, no a potom je už večer, asi 6 hodín, čiže balím sa na ďalší deň, pripravujem si jedlo, no a idem spať samozrejme, celý deň ja musím mať dopredu naplánovaný, potrebujem vedieť, čo idem jesť, kedy idem jesť, čo idem robiť, ako idem robiť. A naozaj sklbenie týchto tréningov, školy, stravy a príprava toho jedla zaberá naozaj skoro celý môj voľný čas, takže už taký zvyšok času na také mimo aktivity nie je. Ale samozrejme, ak mám trošičku voľného času, tak ho využijem tak, že buď si čítam, študujem, učím sa do školy, po prípade treba niečo doma popomáhať. Takže tak. Museli rozhodnúť už v druhom ročníku, ako tak, kedy sa volia predmety. Ja dlho som nevedela, že čo si vyberem. Bola tam v hre ekonomická v Bratislave, bola tam medicína, bolo tam právo, kadečo už s chémiou, trénerstvo. No, bolo tam aj zahraničie a nakoniec prišiel do toho šport a v tom štvrtom ročníku som sa rozhodla, že teda ten internát a vyberiem niečo, aby sa mi dalo aj cvičiť, aby som to mala kvázi blízko. Takže internát nie. Takže to som už vedela, že budem dochádzať a ten Poprad je to vlastne také priateľné, čiže aj vlakom veľmi dobré spojenie, alebo môžem prejsť, už ideme, alebo aj autom. Ja študujem ekonomiku a manažment podniku na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Poprade. Bože, tu na 70-ka. Takže škola mi veľmi vychádza v ústrety v rámci môjho štúdia a v rámci tréningov. Teraz si akurát idem požiadať o individuálny študijný plán, ktorý mi umožní pripravovať sa na preteky a na súťaže. Za čo som vedeniu školy veľmi vďačná, lebo bez tohto individuálneho študijného plánu by moja príprava na súťaže vôbec nebola reálna. Thank you.
Dominiku som spoznal cez mojho syna Ferka. Oni, Ferko v tej dobe, môj syn ako z prvého manželstva, robil gymnastiku a dovedol mi ho, pretože že je proste určitá perspektíva v nej. Tak som to s ňou skúsil a asi tým spôsobom som ho spoznal. My spolu trénujeme už dlhší čas. Je hrozne cižiadostivá, je poctivá, je tvrdohlavá. A proste ide za svojím cieľom. Ja to, jak to ja hovorím, že takých nás je hrozne málo. Proste má kus mojej povahy a preto sa ja aj tak dokážem venovať, pretože viem, že ten človek dokáže veľa. A v podstate už dokázal a verím, že ešte dokáže viac. Tento šport je zvlášť náročný, je to individuálny šport. Tu neexistuje to, že keď vo fotbale útočník čo pokazí, že tam ešte záloha, obrana a brankár. Tu keď niečo ten jedinec pokazí, už to za ňu nenapraví. To znamená, 24 hodín musí žiť týmto športom. Proste dneska sa chystám na zajtra, áno. Jedná sa stravu, ktorú si presne naváži. Áno. Do tréningu musí prijať určité množstvo cukrov, určité množstvo bielkovín. Po tréningu určité množstvo cukrov, určité množstvo bielkovín. No a ten tréning, to je hrozne náročný, hlavne u Dominiky. To vám poviem, veľakrát Dominika chce viac, ako chcem ja. A to je úplne 100% výborné. Lebo veľakrát sa stáva, že mám takých športovcov, že ja chcem viac ako oni a to není dobre. Proste Dominika ma naháňa a to ja mám rád. Takých športovcov, čo naháňajú mňa. I keď každý pretekár trénuje preto, aby šiel vyhrať. V prvom rade sú tie priority toho človeka a nedá sa veľakrát sedieť na dvoch stoličkách. Človek si povie, áno, tak do tejto doby budem robiť toto, potom to stačí a moje priority budú úplne iné. Áno? Ale v podstate nikde nie je napísané, že keď skončí každý športovec, nie len fitnesska, svoju aktívnu alebo profesionálnu činnosť, že nemusí zdravo žiť. Áno? A treba si aj to uvedomiť, že každý športovec vrcholový musí dosť času venovať odriekaniu určitých vecí, čo bežná populácia robí bežne. Ale čo je správne? Žiť, flákať sa na úkor rodičov, alebo fakt žiť a ísť za svojimi cieľmi. Ešte? Ešte? Dosť! Stačí! Vypnúť svetla. Celkovo príprava na súťaž, čo sa týka jedla, je veľmi náročná pre pretekára, nakoľko musí riešiť každý deň, každú jednu hodinu, čo bude jesť, ako bude jesť. A to balenie na súťaž a cestovanie je taktiež veľmi stresujúce a vyčerpávajúce, pretože pretekár musí mať so sebou stále to jedlo k dispozícii a keď my ideme na taký výjazd, ja musím riešiť to jedlo naozaj na týždeň dopredu, musím byť pobalená, musím si to prichystať a celý tento proces je veľmi vyčerpávajúci a unavujúci a pre pretekára samozrejme aj pre mňa veľmi stresujúci. Ja som bola strašne proti tomuto všetkému a ja som to brala akože chémia a prvú prípravu, keď som vyhrala Európu, dokonca za 3 roky, ja som nemala nič, ani proteín, ja som nič z tohto vôbec nejedla a ten človek je potom unavený a naozaj podrží to človeka, pomôže mu, dá mu energiu a cíti tie doplnky.
za svoje úspechy, aj za všetko, čo som dosiahla. Veľmi ďakujem mojej rodine a môjmu trénerovi, lebo bez nich by to nebolo možné. Zo smeru Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 16 hodín 44 minút, príde na kolaj 2. Vážení cestujúci, dovolte, aby sme vás upozornili, že týmto vlakom prichádza nová majsterka sveta vo fitness na rok 2013, Dominika Voltáňová. Potom o 2 týždne na to som sa zúčastnila súťaže Arnold Classic Europe, ktorú som tiež vyhrala. A teraz som sa vrátila z juniorských majstrovstiev sveta vo fitness a tie som tiež vyhrala. Takže 2 zlaté medaile z majstrovstiev sveta plus 1 zlatá z Arnold Classic Europe. No, tieto tituly, to nie je koniec, ale pre mňa je to iba začiatok. Chcela by som sa zúčastniť opäť majstrovstiev sveta juniorských, majstrovstiev sveta ženských a vyskúšať aj súťaže, ako je americký Arnold Classic a olympiádu neolympijských športov, čo je vlastne v tomto športe úplný vrchol.